Vítajte pri sledovaní správ za mesiac december. Možno ste si už všimli, že naša škola má novú hymnu, ktorá zaznieva počas veľkých prestávok. Prebehlo školské kolo olympiády v nemeckom jazyku. Súťaž preberila v písomnej časti počúvanie s porozumením, čítanie s porozumením a praktické ovládanie jazyka. V ústnej časti komunikačné zručnosti žiakov. Naši najmenší z materskej škôlky a žiaci prvého stupňa navštívili deň pred Mikulášom divadlo Jonáša Záborského v Prešove. Pozreli si divadelné predstavenie Ako šlo vajce na vandrovku. Príbeh sa im veľmi páčil vďaka hlavnej myšlienke, že najdôležitejšia v živote je láska rodiny. 6. decembra prišiel z ďalekého severného polu Mikuláš na lietajúcich soboch. Sprevádzal ho tradične anjel aj čert. Nezabudol obísť škôlkarov, žiakov 1. a 2. stupňa, ktorí mu pripravili pekný program, za ktorý ich odmenil balíčkom. Pred odchodom na dlhú cestu zašiel do kuchyne občerstviť sa. Dobre, deti. Máte niečo pre mňa pripravené? Dobre. Takže ideme, ručky pekne si dáme. Janik, Martin. 3 a... Milujeme Mikuláša, lebo sladké dary znáša. Mikuláš, Mikuláš, bol som to.
Zaslúžite si radšo? Predniesieme pekne. Dobrý deň. Mikulášsky deň nám ozvláštnil maliar Gerhard Schmer, ktorý pred nami vytvoril svoje abstraktné umelecké dielo. Bol to neopakovateľný zážitok. V decembri sme sa zapojili do ďalších súťaží. Sloviná hra je celoslovenská súťaž zameraná na precvičenie gramatiky, čítanie s porozumením a logické hádanky. Uskutočnilo sa aj druhé kolo Vranovskej stolnotenisovej ligy, ktorej sa zúčastnili naši žiaci. V polovici decembra si žiaci potrápili hlavičky v 3. kole školskej súťaže riešení 8-smeroviek a v matematickej súťaži Pythagoriáda. Posledný týždeň pred Vianocami sme mali blokové vyučovanie. Prebiehalo netradičnou formou, a to prepojením predmetov. Slovenský jazyk a dejepis, chémia a fyzika, matematika a biológia, slovenský jazyk a informatika, dejepis a informatika. Jednotlivé nástroje. Naša relácia sa končí. Stretneme sa opäť na budúce. Dovidenia!